Príjemný podvečer. Áno, situáciu u nás stále ovplyvňuje tlaková výš, takže zajtra má byť podobne ako dnes. Nadchádzajúca noc bude prevažne jasná až polojasná. V ranných hodinách sa bude lokálne tvoriť nízka inverzná oblačnosť. Do rána sa vzduch ochladí na 12 až 8 stupňov. Za ničím neprekvapí, teda bude opäť spočiatku hmlisto, ale neskôr slnečno. A samozrejme aj nadpriemerne teplo. Na západe vystúpi teplota na 18 až 22 stupňov. Počasie bude príjemné, prevažne polojasné, ale miestami sa ranné hmly zdržia o niečo dlhšie. Na strednom Slovensku už môžu hmly zotrvať aj po celý deň, a to najmä v horských dolinách a kotlinách. Inak má prevládať iba málo oblačné počasie. Teplota 18 až 22 stupňov. A do tretice žiadna zmena nečaká ani východné Slovensko, teda po rozplynutí ranných hmiel očakávame po celý deň jasnú oblohu s teplotou 18 až 22 stupňov. Do útorka nás po ranných hmlách čaká pekné, iba málo oblačné počasie s teplotou od 15 do 22 stupňov. V stredu sa na nás chystá zvlnený studený front, ktorý už prinesie ochladenie a k tomu sa pridá oblačnosť a na viacerých miestach aj zrážky. To je zatiaľ všetko. Viac sa dozviete vo večernej predpovedi. Dovidenia.